Čo spraviť, keď nám v lete prehrieva stavbu, alebo v zimnom období cítime v našom dome chlad a máme vysoké náklady na energie? Máte studený pocit od podlahy? Nedá sa vo vašom dome vydržať v lete od horúčavy? Máme pre vás efektívne, vysokoučinné a ekologické riešenie, ktorým je izolácia ovčou vlnou. V zime nám rieši zateplenie stavby proti chladu a v lete nám zabráni jej prehrievaniu. Izolácia z ovčej vlny sa aplikuje ako voľne fúkaná izolácia do akýchkoľvek stavebných konštrukcií, do podláh, do stien, do stropov a do strešného plášťa. Čím je naša izolácia z ovčej vlny výnimočná? Naša vlna je čisto prírodný materiál, ktorý nemeníme umelým spôsobom, neobsahuje prímesy ani umelé pojivá. Je ekologickou alternatívou, pretože je to obnoviteľná surovina a nevytvára nepoužiteľný odpad. Vlna je zdravá, pretože neutralizuje škodliviny a čistí vzduch. Je lokálna od miestnych chovateľov, reguluje vlhkosť vzduchu, má vysoký stupeň samoznietenia až 560 stupňov. Je to stály materiál, ktorý počas celej svojej životnosti stavby nestráca svoje benefity. Naša vlna je vhodná pre rekonštrukcie, ale aj novostavby. Je jednoduchá na inštaláciu, preto je veľmi vhodná na svojpomocné zaizolovanie stavby. A preto nás neváhajte kontaktovať pre bezplatnú konzultáciu, kde si vieme povedať tie najlepšie postupy pre vašu konkrétnu stavbu.